V máji 1955 sa z Gulagu vrátil Pietro Leoni, taliansky jezuita, bývalý študent Pátra Javorku v Rusiku, s ktorým sa stretol vo väzení a strávil niekoľko mesiacov v Temnikovskom pracovno-nápravnom tábore. Spomína si na roky strávené v Sovietskom zväze, ktoré sú veľmi podobné tomu, čo zažil Páter Javorka. Aj napriek prežitému by sa obaja najradšej vrátili do Ruska pomáhať ľuďom. Tu sú jeho spomienky. Po viac ako 10-ročnom pobyte v ruských väzniciach a koncentračných táboroch som sa vrátil do Talianska. Od môjho návratu domov sa ma nespočetne krát pýtali to isté. Otče, veríte v možnosť mierovej koexistencie medzi Západom a krajinami ovládanými komunistami? Veríte v dorozumenie, o ktorom sa toľko hovorí? Mohol som skonštatovať, že tu, ako aj všade v slobodnom svete, sa v tomto bode prechovávajú veľké nádeje. Mnohí ľudia si v dobrej viere myslia, že Sovietsky zväz skutočne chce mier. Iste by bolo nádherné, keby sa celý svet spojil v kresťanskej jednote. Ja však viem, že je to nemožné. 10 rokov v Rusku mi nenechalo ani štipku ilúzie. Komunizmus sa nezmenil, ba čo viac, komunizmus sa zmeniť nemôže. Na jeho čelo síce nastupujú iní muži, jeho metódy sa stávajú rafinovanejšími, ešte ťažšie priehľadnými, ale konečný cieľ je vždy rovnaký. Postupne dostať celý svet pod komunistické jarmo, podrobiť národy neľudskému otroctvu a udusiť náboženskú vieru, ktorá stále prebýva v srdciach ľudí. Komunisti tvrdia, že v Rusku existuje najširšia náboženská sloboda. V skutočnosti je to krutá irónia. V Sovietskom zväze síce skutočne existuje asi 50 biskupov a takmer 15 000 kňazov a je pravda, že v niektorých mestách, nie vo všetkých, ešte existujú kostoly, v ktorých sa konajú bohoslužby. Ruskí biskupy a kňazi však nie sú v službách Boha, sú v službách bolševikov. Mnohí z nich, najmä tí mladší, nie sú ani skutočnými kňazmi. Nemajú vôbec žiadne teologické vedomosti a sú to len stranícki funkcionári prezlečení za kňazov. Aj keď nosia na hrudi kríž, pod reverendou skrývajú pištole. Bolševici pochopili, že náboženská viera je v ruskom srdci hlboko zakorenená. Pochopili, že by bolo nemúdre chcieť tieto hlboko ukotvené korene vytrhnúť jedným rázom. A tak používajú tieto diabolské metódy, aby postupne zničili vieru tohto ľudu v Boha. Udavači sa často vydávajú za kňazov a spovedníkov, aby úradom oznamovali tajné myšlienky veriacich. Preto sa mnohí už neodvažujú spovedať. Tvrdil som, že viera je hlboko zakotvená v srdciach Rusov. Keď som bol v roku 1943 v Odese ako farár pre civilné obyvateľstvo, nie ako vojenský kaplán, mohol som to potvrdiť. Sovietske prápory opustili mesto okupované Nemcami a Rumunmi. Kostoly boli opäť otvorené pre bohoslužby. Obyvateľstvo, ktoré dlhé roky nepoznalo bohoslužby, sa venovalo náboženským cvičeniam s vrúcnosťou, ktorá ma hlboko dojala. Keď sovietske vojská opäť stáli pred bránami Odesy, rozhodli sme sa, páter Jean Nicolas, francúzsky kňaz, a ja, zostať vo vočom hrdle. Ľud potreboval vieru, ktorú sme mu prinášali. Nemohli sme sklamať jeho nádeje. Sovietske vojská obsadili Odesu na veľkonočný pondelok roku 1944. Bol som vo svojom kostole. V kúte som kľačal a modlil sa. Nevedel som, čo so mnou bude, ale celú svoju nádej som vložil do Boha. Zrazu som uvidel vchádzať červenoarmejca v uniforme. Placho sa priblížil. Zdalo sa, že je plný strachu. Keď prišiel k oltáru, padol na kolená. Išiel som k nemu, no keď začul moje kroky, urobil náznak úteku. Potom však uvidel, kto som, a usmial sa. A predtým, než odišiel, hodil mincu do pokladničky na milodary. Potom sa vykradol z kostola a obzeral sa na všetky strany, ako by spáchal zločin. Táto udalosť sa mi zdala byť dobrým znamením a naplnila moje srdce nádejou. V priebehu nasledujúcich dní som sa prihlásil sovietským úradom. Sovieti pochopili,
aké nemúdre by bolo v tých osudných dňoch vziať ľudásť útechu a pomoc náboženstva. Tak mi s úlisnou zdvorilosťou povedali: môžete pokojne pokračovať vo svojej práci, veď v sovietskom Rusku vládne najširšia náboženská sloboda. Skutočne som mohol ešte rok vykonávať svoj apoštolát. Potom však, keď sovietske úrady uznali, že nastal čas, kedy to obyvateľstvo príliš nepobúri, začali útok proti pátrovi Nikolasovi a mne. Pritom šikovne využili nového biskupa Odesy. Bol to bývalý justičný správca, ktorého vláda jednoducho vymenovala za biskupa a poslala do Odesy, aby sa podujal na úlohu zničiť všetko to, čo sme s Božou pomocou vybudovali. Ten potom obvinil pátra Nikolasa a mňa zo špionáže v službách cudzej mocnosti a označil nás za nepriateľov ruského ľudu. Verejne nás zasypával urážkami a ohováraniami. Jedno nedeľné ráno sa páter Nikolas neobjavil. Odslúžil som svätú omšu za neho. Na druhý deň, keď som práve vychádzal z kostola, sa ku mne priblížili dvaja funkcionári. Poďte s nami, povedali. Ide len o formalitu. Za 10 minút sme hotoví. Išiel som s nimi. Tých 10 minút sa zmenilo na 10 rokov. Odviezli ma do Moskvy. 7 mesiacov som putoval z jedného väzenia do druhého. V obzvlášť pochmúrnej pamäti mi zostalo väzenie Lubianka. Ešte dnes ma strasie, keď si spomeniem na tie vlhké cely bez svetla. Ešte stále ako by som videl ľudí, ktorí tieto cely obývali. Hlad, choroba a teror z nich urobili živé kostry. Spávať mohli len krátky čas a len cez deň. Nenechali ich na pokoji, kým sa nepriznali k tomu, z čoho ich obviňovali. So mnou zaobchádzali menej nemilosrdne ako s ostatnými a predsa som aj ja dvakrát zažil strašné muky tých výsluchov, ktoré trvali celú noc. A ja som sa mal priznať k niečomu, čo som nikdy nespáchal. Boh mi dal silu k odporu. Potom, čo som bol 7 mesiacov vo väzbe, ma jedného rána zavolali do kancelárie stranického funkcionára. Bez toho, aby sa na mňa pozrel, mi oznámil, že deň predtým sa so mnou konal proces. To bolo prvýkrát, čo som o tom počul. A že som bol odsúdený na 10 rokov nútených prác za špionáž v prospech Vatikánu a za antikomunistickú propagandu. A tak sa začal môj nový život trestanca. Boli nás tisíce otrokov podrobených neľudskej disciplíne. Hlad bol našim nerozlučným spoločníkom. Každý deň sme dostávali 400 gramov jačmenného chleba, 2 šálky čaju a 2 taniere volžskej polievky. Polievku sme tak nazvali preto, lebo pozostávala len z vody a ničoho iného. Hoci som bol v koncentračnom tábore, hneď som sa, samozrejme tajne, venoval svojej kňazskej úlohe. Jeden maďarský katolík mi z hliníkového valca vyrobil kalich, ktorý bol taký malý, že som ho mohol skryť v zovretej pesti. Z iného kusu hliníka vyrobil paténu, ktorej priemer bol asi 5 alebo 6 cm. Z kusu látky mi vyrobil purifikátorium a iné oltárne plátno, všetko samozrejme úplne drobné. Keď všetci zaspali, potichu som vstal, pripravil som oltár na debne a slávil som svätú obetu omše. Pár omroviniek chleba a pár kvapiek vína mi slúžilo na premenenie. Dostať víno bolo vždy najťažšie, ale Boh mi k nemu vždy dopomohol. Často som si ho vyrábal sám tak, že som nechal kvasiť skromnú šťavu z niekoľkých hrozienok. Spoluväzeň mi ich zaobstaral za mnoho tanierov volžskej polievky. Toto vzácne víno som uchovával vo fľaštičke od parfumu, ktorá nebola väčšia ako škatuľka od zápaliek. Jej obsah stačil na slúženie omší na niekoľko mesiacov. Priniesol som si ju domov a je pre mňa milou pamiatkou, rovnako ako ostatné drobné kultové predmety, ktoré sa mi tiež podarilo priniesť. Obsahuje ešte trochu vína, asi za náprstok. Ale myslím, že si ho uchovám, lebo vždy, keď sa naň pozriem, pomyslím na to, akú veľkú službu by mi preukázalo, keby som bol ešte v Rusku. Mohol by som s ním celebrovať ešte aspoň 3 alebo 4 krát. Stále spomínam na tie v skrytosti slávené omše v baraku, na tej debne premenenej na oltár, neustále pripravený všetko schovať, aby ma neprekvapila stráž a nezneúctila tie veci. Často so mnou stávali iní väzni, obklopili ma, kľakli si a so slzami v očiach sledovali posvätný úkon. Tak čerpali sily
aby vydržali hlad a utrpenie, ktoré ich na druhý deň opäť čakalo. Náboženské útechy boli prísne zakázané. Napriek tomu ma mnohí prosili, samozrejme s náležitou opatrnosťou, aby som si vypočul ich spoveď. Jedného dňa ku mne prišiel istý Mongol a povedal, že sa chce stať katolíkom, že chce prijať krst. Veľmi som sa tomu potešil. Neskôr som sa však dozvedel, že išlo o udavača, ktorý ma nahlásil úradom. Opäť ma súdili za náboženskú propagandu v tábore a za iné zločiny proti sovietskému štátu, ktoré však neboli bližšie opísané. Bol som dodatočne odsúdený na 25 rokov nútených prác. Potom ma preložili do tábora Vorkuta, ktorý leží za ázijským polárnym kruhom. Tam chlad dosahoval 50 stupňov pod nulou. V zime slnko nevyjde celý mesiac. Vo Vorkute som strávil 8 zím po sebe. Ale Pán bol so mnou. Nikdy nedopustil, aby mi došlo víno na slávenie svätej obety omše. Čo iné som mohol žiadať? Otrasná je bieda, v ktorej žije ruský ľud. Teraz, keď som sa vrátil do Talianska, sa mi zdá, ako by som žil v rozprávkovom svete. S výnimkou privilegovaných vrstiev straníckych pohlavárov a vysokých dôstojníkov v armáde, žijú masy v Sovietskom zväze v priam nepredstaviteľných pomeroch. Najchudobnejší nádenníci v Románi sú na tom v porovnaní s nimi ešte veľmi dobre. Ruský ľud je komunizmu síty, ale bude preňho veľmi ťažké oslobodiť sa. Nespokojnosť je všeobecná, ale polícia je neustále v strehu a pripravená potlačiť každú vzburu v zárodku. V koncentračných táboroch, v týchto táboroch žije 15 až 20 miliónov ľudí, dochádza z času na čas k revoltám, ktoré polícia krvavo potláča. V júni 1953, krátko po povstaní v Berlíne, sa v našom tábore vo Vorkute rozšírila správa, že komunistický režim bol zvrhnutý. Na protest proti neľudskému zaobchádzaniu, ktorého obeťou boli, sa niektorí väzni vzbúrili. Podarilo sa im odzbrojiť stráže. Čoskoro však zasiahli jednotky a spustili paľbu na väzňov. Výsledok: 110 mŕtvych a 200 ranených. Keď mi pred niekoľkými mesiacmi oznámili, že som voľný, myslel som si, že ide o žart a že mi opäť pripravujú trest. Veď som sa krátko predtým dopustil ťažkých zločinov. Odmietol som podpísať protest proti atomovej bombe. Vtedy som bol v tábore v Mordovii. Jedného dňa nás vyzvali, aby sme takýto dokument podpísali. Povedal som ostatným kamarátom: kto podpíše, podpisuje svoje vlastné otroctvo, lebo komunizmus je otroctvom ľudu. Za tento výrok som bol nanovo odsúdený. A o týždeň neskôr mi povedali, že sa môžem vrátiť do Talianska. Z tohto dôvodu som to všetko považoval za lož. Nemohol som pochopiť dôvod takéhoto opatrenia. Dnes si myslím, že som to pochopil. Bez pochyby ide len o malý manéver. Je to jeden z trikov v taktike, ktorú bolševickí vládcovia používajú, aby presvedčili Západ o mierových úmysloch Sovietskeho zväzu. V skutočnosti sa Rusko zbrojí do vojny, ale pripravené na ňu bude až o niekoľko rokov. Medzi tým by chceli dosiahnuť, aby západné mocnosti odzbrojili. To je dôvod, prečo tak hlasno vyhlasujú, že chcú len mier. Aj ja som malým článkom vo veľkej reťazi. Mal som podpísať onen dokument, aby som po svojom návrate do Talianska robil v tomto zmysle propagandu. Som síce veľmi šťastný, ale tie strašné roky v Rusku napriek tomu neľutujem. Bol som nástrojom, ktorý si Boh použil, aby prinášal útechy náboženstva mnohým úbohým nešťastníkom, ktorí žijú v tom najčernejšom otroctve. A keby som mohol, prežil by som tento čas ešte raz. Presne tak, ako som ho prežil v týchto 10 rokoch pekla.